Príjemný dobrý deň. Medzinárodný olympijský výbor predčasom oznámil, že opäť povoluje ruským a bieloruským športovcom vrátiť sa na medzinárodné športové podujatia. Tým zakázal štart po tom, čo Rusko, podporované Bieloruskom, začalo vojnu na Ukrajine. Toto rozhodnutie olympijského výboru však vyvolalo veľmi veľkú hádku, alebo povedala by som silné a prudké reakcie, tak z tej strany, ktorá tvrdila, že je na čase, ako aj z tej strany, ktorá tvrdí, že ten čas ešte neprišiel. Aké ťažké je rozhodovať športové diplomácii o takýchto veciach, sa dnes budem rozprávať s Ivanom Štulajterom. Príjemný dobrý deň do Banskej Bystrice. Dobrý deň, prajem. Len doplním, že pán Štulajter je odborníkom na športovú diplomáciu a učí na strednej škole, aby som doplnila všetky informácie. Ja sa volám Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ. Začnem asi tým, že keď Medzinárodný olympijský výbor vlastne rozhodol o tom, že športovci Ruska a Bieloruska nemôžu štartovať po začatí vojny, prijalo sa to s pochopením. Reakcie boli najmä z ruskej a z bieloruskej strany a zo strany krajín, ktoré vlastne podporujú. Aké je ťažké rozhodnúť vlastne aj o tom zakázať, ale aj potom vlastne povoliť vlastne návrat týchto športovcov? Je to dosť zložitá otázka, vzhľadom k tomu, že súčasná politická situácia aj vo svete je rozdelená, aj vo vzťahu športu, ale vyvoláva to mnohé protichodné reakcie. Zapájajú sa do toho mnohé športové i politické autority. Vytvorili sa dva tábory medzi športovcami, tými, ktorí sú napríklad v komisii športovcov, a tí, ktorí sú v súčasnej dobe ešte aktívni. Môžeme napríklad spomenúť významného biatlonistu Martina Fukarda, ktorý je súčasťou Medzinárodného olympijského výboru, hovorí, že by nemalo byť zobrané právo športovcom Ruska a Bieloruska sa zúčastňovať na športovom poli. To, čo vlastne robia celý život, veľa obetovali a teraz by boli tej agresivite nešportovali. Zase na druhej strane napríklad biatlonista, významný norský Nor Johannes Bø, povedal, že nechápe rozhodnutia tomuto športovcovi Fukardovi a nerozumie ani členom Medzinárodného olympijského výboru, že akým spôsobom pristupujú k danej problematike. Áno, tam sa hneď vlastne po tomto rozhodnutí naozaj vytvorili dva tábory medzi športovcami, ale aj medzi krajinami. Ak si dobre pamätám, číslo 30 krajín vyjadrilo takmer okamžite nesúhlas rozhodnutí Medzinárodného olympijského výboru. Čo všetko vlastne, alebo na čo všetko pri tej športovej diplomácii a pri tom rozhodnutí, lebo hovoríme vlastne o športovej politike, aj keby som asi to spojenie nemala použiť, musel olympijský výbor, na čo všetko musel prihliadať pri tom svojom rozhodnutí z vášho pohľadu? No, z môjho pohľadu subjektívneho, opakujem, sa dostal zrejme Medzinárodný olympijský výbor do pozície, keď chcel určitými symbolickými krokmi aj v minulosti byť takým nápomocným pri vyriešení tohto napätia vo svete. Môžeme len spomenúť v histórii korejskej výpravy na olympijských hrách pri slávnostnom otvorení alebo pred olympiádou v Pekingu, kde sa stretli delegácie Severnej Kórey a Korejskej republiky. Sú teda Medzinárodný olympijský výbor je dôležitým hráčom na medzinárodnom poli, ale platí, že cez šport sa dá niečo naznačiť, ale nedá sa zabrániť vojne, ako vidíme v súčasnosti na Ukrajine. Priznám sa, že trochu ma prekvapila nemilá reakcia pána Bacha, keď krajiny, ktoré vlastne povedali, že nesúhlasia s týmto rozhodnutím a nerozumejú mu, sa vyjadrili teda proti návratu ruských a bieloruských športovcov a on povedal, že okrem konfliktu na Ukrajine je ďalších 70 a viac vojnových konfliktov alebo teda ozbrojených konfliktov vo svete a pri nich sa vlastne nepristupovalo k podobným krokom. Z môjho pohľadu to nebolo ale šťastné riešenie, tak z pohľadu tých krajín, ktoré vyznejú, ako keby boli menej zaujímavé, ako aj z pohľadu Ukrajiny, pretože nemyslím si, že je to šťastné prirovnanie. Váš názor na to? Tak opäť jedna aj druhá strana má k tomu svoj pohľad. Je to skutočne športovo-diplomatická záležitosť, kde tie vyjadrenia sú niekedy protichodné, ale v tomto prípade, ako všade, aj v športe, je pravda niekde v strede. Čiže určite ten pohľad diplomatov a športových diplomatov je na to svojský alebo vlastný a treba to akceptovať. Pokiaľ si dobre pamätám, Medzinárodný olympijský výbor sa radil so špeciálnym výborom pre ľudské práva.
vlastne ako postupovať v tejto otázke. A, ale zase na druhej strane ozvali sa hlasy, že možno viac prihliadal na hlasy silných krajín, ktoré sú tak trošku v úzadí, spomeniem vlastne Katar a podobné záležitosti, a že možno tam prišiel ten tlak vlastne vrátiť Rusko a Bielorusko späť vlastne do hry. Určite aj vplyvom organizácií medzinárodných silných a slávnych medzinárodných športových podujatí. Napríklad sa organizovalo judo v karate, kde Medzinárodná judistická federácia bola jedna z tých, ktorá povolila štart Rusom a Bielorusom ako neutrálnym športovcom, čo v podstate má aj takú filozofiu Medzinárodný olympijský výbor. Ale jedna z dôležitých vecí, treba povedať, že Medzinárodný olympijský výbor na jednej strane by mal záujem o snahu športovcov sa zúčastniť, aj bieloruských, ruských, ale opäť je to len návrh. Tí, ktorí majú nejakú históriu z armádou, to znamená, sú členmi vojenských klubov CSKA alebo iných, tak jednoznačne sú proti akémukoľvek štartu na olympijských hrách. Ale aby som sa ešte vrátil tým podujatiam, napríklad na tým podujatie športovcov v Katare. Niektorým sa teda neumožnilo štát, ale stalo sa, že v rámci jedného judistu, ktorý bol neutrálny, volal sa Adamian, získal zlatú medailu na majstrovstvá sveta v Katare. Toto isté sa napríklad stalo v boxe. A takýchto prípadov bude určite v športe oveľa viacej, kde aj napriek prístupu jednotlivých tých federácií, povedzme neutrálnemu prístupu, dosahujú stále ruskí a bieloruskí športovci úspechy. Áno, vlastne ste mi nahrali na tú otázku, pretože keď som spomínala to nešťastné, z môjho pohľadu teda nešťastné vyjadrenie pána Bacha o tom množstve vojnových konfliktov, ktoré vlastne sa neriešili týmto spôsobom ako v prípade Ukrajiny a Ruska, tak napadla mi tá veta, že dobre, ale bavíme sa o športovej veľmoci, odhliadnúť od všetkých možných faktov súčasnosti. A predsa len neviem, aká by potom mala byť reakcia, napríklad keby sme sa bavili o Spojených štátoch, alebo by sme sa bavili o Číne. Ako tam naozaj mi to príde také trošku nešťastné vyjadrenie. Vezme si otvorene, do športu politika nepatrí, ale aj z historického hľadiska môžeme hovoriť o berlínskej olympiáde v 1968 v Mexiku. Každá veľká, alebo teda veľa veľkých udalostí olympijských, bol tam taký politický tlak, alebo taká aj, povedzme, ekonomická nejaké ekonomické páky. V tomto prípade určite aj tieto veľké veľmoci, či západné alebo východné, majú určitým spôsobom záujem na to, aby sa tá situácia riešila prospech jednej alebo druhej strany. Áno, hovoríte o pákach. Dokonca padli tvrdé slova zo strany niektorých činiteľov aj o ekonomických záujmoch Medzinárodného olympijského výboru. Na druhej strane, aj keď sa vraví, že šport a politika k sebe nepatria, musíme povedať jednu vetu, ktorá zaznela vlastne hneď na začiatku vojnového konfliktu, keď prišiel ten zákaz štartu ruských a bieloruských športovcov, že jedni boli tí, ktorí tvrdili, že športovci by nemali teda trpieť kvôli politike. Na druhej strane ale boli tí, ktorí hovorili, že ak si reprezentant, to znamená reprezentuješ danú krajinu a teda reprezentuješ istým spôsobom aj jej postup, názory a spôsob, akým sa prejavuje vlastne voči okolitému svetu. Určitým spôsobom má to svoj význam, ale v zásade, nechce sa k tomu vracať, rozhodnutie jednotlivých tých či veľmocí ekonomických alebo politických je v súčasnej dobe veľmi, veľmi na také citlivej strune a tieto rozhodnutia alebo názory sa, vidíte, každým dňom menia. Čiže aj to rozhodnutie Medzinárodného olympijského výboru zatiaľ nie je definitívne, keď ste spomínali, že to už je rozhodnutie, to nie je to len návrh, čiže tie návrhy sa určite budú nejakým spôsobom konzultovať a doľaďovať. Vrátim sa ešte k jednej veci,
A to je otázka, čo všetko vlastne ako športový diplomat, ak rozhodujem v takejto závažnej veci, musím brať do úvahy, pretože ja z rozhovoru s Dankou Bartekovou, ktorá je vlastne slovenským zástupcom v MOV, si pamätám debatu zo začiatku, keď vlastne vypukol vojnový konflikt, keď dochádzalo k absurdným situáciám z pohľadu športu ako takého, ale nie absurdným situáciám z pohľadu udalosti, ktorá sa stala, že aj v detských súťažiach rodičia nedovolili štartovať svojim deťom, ak mali nastúpiť Ukrajinci proti ruským alebo bieloruským. Dochádzalo k tomu, že dospelí športovci nechceli nastúpiť, alebo teda padli urážlivé slova, nepodávali sa ruky. Nakoniec posledný prípad je tuším zo včera alebo z predvčera z Roland Garros, kde vlastne ukrajinská teniska nepodala svojej superke z Bieloruska ruku. Paradoxne vlastne vybučali ju fanúšikovia tenisu na kurte. A tieto situácie sa vlastne nejakým spôsobom stále objavujú. Naopak, vlastne potom sú tu športy ako cyklistika, kde športovci z Ruska a z Bieloruska, teda cyklisti konkrétne, vlastne pretekajú a relatívne sa zdá, že nikto proti tomu nič nemá. No, v športe je to veľmi zaujímavé. Keby sme predikovali situáciu, alebo nejako modelovali situáciu v biatlone, kde bieloruský aj ruský biatlonisti majú veľmi dobrú úroveň a nastala by situácia, kde už je to veľmi nebezpečné z hľadiska nejakých tých emócií a zúčastňujú sa tam športovci rôznych krajín, povedzme Ukrajina, Bielorusia a tak ďalej, tak nikto nevie predpokladať, akým spôsobom by to mohlo skončiť. Čiže v športe na jednej strane šport je jedinečný v tom, že sa dosahujú výsledky športové na základe dlhodobej športovej prípravy, ale tie emócie v súvislosti aj s touto súčasnou politickou a vojenskou situáciou, nikto vie, ako by to skončilo. To znamená, že treba aj to brať do úvahy. A možno, že ešte je taký príklad. V Turecku niekedy v zime boli dve mužstva ruské a ukrajinské na jednom hoteli a nastala tam taká až konfliktná situácia v súvislosti nejakými názormi jednej druhej strany, že šlo to nejakej fyzických napádaní a ruské mužstvo futbalové sa muselo vysťahovať. Čiže z tohto pohľadu ten šport nám prináša síce na emócie pozitívne, ale vzhľadom k tomu, že by sa tieto dve strany nejakým spôsobom niekde stretli, nikto nevie zaručiť, ako by to dopadlo. Čiže tam už pravidlá súťaže asi veľmi by nezohrávali veľkú rolu. Áno, nechalo sa to vlastne na federáciách a zväzoch, aby rozhodli teda, že či pristúpia k tomuto kroku za podmienok teda tej neutrality, ale tu pripomeniem možno slova jedného českého športového zástupcu, ktorý hovorí, dobre, a čo je neutralita? To, že sa nezúčastnil na vojne, je pochopiteľné, lebo tam, ak by bola priama účasť, tam sa asi bavíme skôr o vojakovi ako o športovcovi, ale čo je ako ju zmerať, tú neutralitu toho športovca? Dá sa to vôbec? Neutralita sa podľa mňa určitým spôsobom dá zmerať, ale nedá sa to nejako kvantifikovať. Je to buď osobný postoj, alebo postoj federácie, alebo postoj najväčšieho orgánu Medzinárodného olympijského výboru. Ale ten neutrálny postoj v nejakej zásadnej situácii je to dosť také, by som povedal, dosť subjektívne. Čiže z tohto pohľadu je to dosť náročné nejako definovať. Ale ja by som sa ešte možno vrátil k tým situáciám, ktoré predchádza alebo sa stali v súčasnosti v súvislosti s touto vojenskou agresiou. Veľa športovcov na margo toho, čo sa stalo, negatívnym spôsobom sa prejavovalo vo vzťahu k tejto situácii. A dokonca niektorí športovci, ktorí sa mali stretnúť na nejakých podujatiach vo svete, ani nenastúpili, pokiaľ tam boli ruskí a bieloruskí športovci. To znamená, že táto situácia je, a čo sa týka tej neutrality, veľmi, veľmi zvláštna. Čiže uvidíme, ako sa to vyvinie, ale ja si myslím, že všetko sa nejako dostane do starých kolej a všetko bude OK. Uh-huh.
priznám sa, že ja som ako bývalý športovec, teda bývalý športový novinár, som rozmýšľala nad tým, že dobre, príde k súboju Ruska a Bieloruska, teda ruského športovca a bieloruského športovca, pardon, ukrajinského športovca s ruským alebo s bieloruským športovcom a ja nenastúpim, lebo si poviem, že toto mi vlastne nedovoluje. Tá udalosť, ktorá sa stala, alebo ten stav, ktorý vládne v mojej krajine, mi nedovoluje nastúpiť. Priznám sa, že síce bolo povedané, že toto si majú vyriešiť federácie a zväzy, ale z môjho pohľadu, ako mi príde diskvalifikácia ako nehodná vlastne danej situácie a športu, aj keď to pravidla vlastne hovoria jasnou rečou, ak nenastúpite, nemôžete vyhrať ani bojovať. Práve tak o to ide, že v tomto prípade by politika určite nemala do športu zasahovať a aj i keď táto mimoriadna udalosť, ktorá je vo svete, je nám všetkým tie negatívne vplyvy sú obrovské, ale keď niekto sa zúčastní nejakého podujatia dobrovoľne a dobrovoľne nastúpi napríklad v tenise, tak ja nevidím dôvod, prečo by nemal nastúpiť, pokiaľ už je tam akreditovaný alebo prihlásený. Čiže v tomto prípade by som to toho tú vojnu nejako nevťahoval. Čiže ak sa prihlásil s vedomím, že môže naraziť na supera, mal by nastúpiť aj na ten súboj. Bavili sme sa o športovcoch, je tu však aj stránka vlastne isté propagácie, či už zo strany Ukrajiny, ale teda najmä zo strany Ruska a Bieloruska, kde vlastne Medzinárodný olympijský výbor vyzval v tom svojom stanovisku, aby nebola propagovaná vlastne ten postoj krajiny k celej udalosti alebo krajina ako taká. Ale viem, že myslím, že to boli majstrovstvá, teraz už neviem, či Európy alebo sveta, alebo to bolo nejaké podujatie v zápasení, kde bol problém, vlastne hneď krátko po tom, čo MOV vydalo toto vyhlásenie, kde fanúšikovia buď si vyzliekli trička, alebo mali so sebou plakát, to si presne nepamätám, ale viem, že usporiadatelia si nevedeli poradiť s tou situáciou, pretože zoberiete fanúšika, vyvediete ho, ak je to jeden fanúšik, možno sa to dá, ak je to 20-30, ako príde mi to taká nedoriešená otázka, vlastne otázka propagácie vojny alebo toho, čo sa deje. Aj toto súčasná situácia prináša, bohužiaľ nie sme na to zvyknutí a zvlášť ľudia, fanúškovia, ktorí tú situáciu chápu z dvoch strán, ako všetko, bohužiaľ sa to stáva a hovorím na športových podujatiach, niektorých aj športovci takto reagovali medzi sebou, nielen fanúškovia, ale je to bohužiaľ negatívne obdobie, čo sa týka športu. Keď prišiel zákaz vlastne štartu ruských a bieloruských športovcov na medzinárodných podujatiach, tam patrí aj zákaz organizovania podujatia a ďalšie vlastne náležitosti, tak som si povedala, že ja tomu rozumiem, ale priznám sa, že z môjho pohľadu, keby som mala potom rozhodnúť, že došla chvíľa, že teraz by sa to malo zmeniť a za akých podmienok, nenašla som odpoveď. Veľmi ťažko sa na to opäť odpovedá. Môžeme trošku spomenúť a jednu dôležitú vec, ktorá je z hľadiska organizácie medzinárodných športových podujatí závislá trošku aj tej ekonomiky. Medzinárodný olympijský výbor organizuje olympijské hry, kde jedna z oblastí je aj ekonomika. Čiže nedovolím si tvrdiť, že by to bolo bol tlak z Medzinárodného olympijského výboru týmto smerom, ale pri organizácii športových podujatí sú tam rôzne komponenty, ktoré nejakým spôsobom niekedy nepozerajú aj na túto situáciu. Spomeniem majstrovstvá sveta v boxe, kde aj naši boxeristi sú účastní, nakoniec z druhej strany Češi napríklad nie sú a je to vyslovene rozhodnutie federácie, čiže ťažko im zazlievať. Niektorá sa to pozerá tak, že prečo tam idú, veď sa zúčastňujú tohto podujatia. Jedna z dôležitých vecí, čo vo svetovom športe zatiaľ nie je zjednotené a ani nebude, alebo v tomto demokratickom svete to tak funguje, nemôže Medzinárodný olympijský výbor zakázať, môže len nejakým spôsobom odporúčiť nejaké riešenie pri organizácii podujatí. A vráti sa k tomu majstrovstva sveta boxe, kde je prezident federácie Rus. To znamená, že opäť
nikto je legálne zvolený, je legálne v pozícii, už jeho ďalšie aktivity, neviem, či niekto môže nejakým spôsobom ovplyvniť to. Až také informácie nemám. Odporúčanie Medzinárodného olympijského výboru sa stretlo s veľkou kritikou samozrejme zo strany Ukrajiny. Hneď vlastne to bola okamžitá reakcia, kde z Ukrajiny prišlo stanovisko, pozrite sa na Buču, na Irpiň a na ďalšie mesta. Prečo ste sa takto rozhodli? Vo vojne nám zomrelo viac ako 200 ukrajinských športovcov. Podotýkam, že športovcov, ktorí boli známi vlastne zo športových podujatí, či už budeme hovoriť o zástupcovi biatlonu, plaveckej federácie a ďalších. Je to z môjho pohľadu úplne pochopiteľná situácia, ale opäť sa pýtam, je nejaké iné riešenie celej situácie? Pretože pre Ukrajinu je to neprijateľné, pre Medzinárodný olympijský výbor je možno, neviem, aj z tých ekonomických dôvodov a z ďalších dôvodov potrebné možno trochu uvoľniť ten tlak, ktorý je smerovaný na jeden bod. No, minulý rok v februári, keď tento konflikt vznikol, tak čo sa týka športu, sme si zrejme asi väčšina športovcov, funkcionárov, diplomatov povedali, že musíme vytvoriť jednotný tlak na súčasnú situáciu v Rusku, to znamená tlak aj na Putina, aby určitým spôsobom aj on chápal, že šport nepatrí do jeho filozofie. No, bohužiaľ za ten rok sa aj situácia v športe nejako mení, ako všade. No a tým, že sme už aj spomínali Medzinárodná tenisová federácia, alebo hokejová federácia, alebo NHL, niektoré veci stále riešia vo svojom priestore, čo im nemôžeme zazlievať, ale na to majú ľudia alebo odborníci rôzny pohľad. Čiže nájsť odpoveď, ako by sa to zmenilo, asi nie je v súčasnej dobe možná a vyrieši to iba jedna vec, koniec vojny. Áno, to bolo aj jedno vlastne jedna z vied, ktorá zaznela zo strany Medzinárodného olympijského výboru, že jediným riešením je koniec vojny. Žiaľ, toto zatiaľ nikto nevie ani predpovedať a aj keď si to asi všetci prajeme, jednak aj z pohľadu toho, aby ľudia zbytočne neumierali, nielen z pohľadu športovcov. Vrátim sa ešte k otázke Ukrajincov, pretože tí vlastne zareagovali tým, že vlastne, ak si dobre pamätám, je tam dokonca prípis pána prezidenta, že sa nemajú zúčastňovať na podujatiach, kde by vlastne boli ruskí a bieloruskí športovci, čo zase seba, teda pán Bach kritizoval. Takže opäť sa dostávame do konfliktu, ktorý na jednej strane človek chápe a na druhej strane opäť nevidí nejaké riešenie alebo teda cestu. Opäť typický príklad toho, kde politici zasahujú do športu, ale vidíme na konkrétnych prípadoch, že aj ukrajinskí športovci to všetci nedodržiavajú, alebo ukrajinské tenistky, ukrajinskí tenisti, ukrajinskí hokejisti vo svete športujú a tým pádom nie, neakceptujú, ale zrejme v tom svojom športe alebo v tej svojej medzinárodnej organizácii, pokiaľ majú dovolené, tak sa zúčastňujú toho, čiže zrejme ten tlak, tento politický, nie je na správnom mieste. Ja len tam dodám, že viacerí športovci, ktorí vlastne sa zúčastnili športových podujatí a nastúpili proti bieloruským a ruským súperom, aj keď teraz by som nevedela vymenovať, alebo športujú teda na podujatiach, kde sa zúčastňujú, často odvádzajú nejaké percentá financií vlastne svojej krajine ako pomoc v čase vojny. Keď hovoríme o rozdielných stanoviskách a o rozdielných názoroch, tak vlastne priznám sa, že za to dlhé obdobie, v ktorom sa pohybujem vlastne okolo športu alebo sledujem šport, ja som takú situáciu ešte nezažila. A poviem len príklad Česko, veľmi vyhranený, striktný názor, pokiaľ ide či už o účasť bieloruských a ruských športovcov, alebo aj tú stopku. Slovensko pomerne zmierlivý vlastne postoj. A takto by sme mohli porovnávať aj ďalšie krajiny. O zväzoch sme sa už rozprávali. Zažili ste vy počas vlastne svojej kariéry, alebo teda možno aj života, ak to môžem takto povedať, že bol takto vlastne rozbitý, alebo takto v športe vládli protichodné názory? Lebo ja priznám sa, nepamätám si takú situáciu. Môžeme sa hádať možno o gól, alebo môžeme sa hádať o tom, či mal byť šampiona v takej a v takej krajine, ale až tak vyhrotené názory ja si nepamätám, aby takto rozbili svet športu.
No, musím povedať, že trochu si pamätám, keď som bol študentom na fakulte telovisnej výchovy a športy v Bratislave. To bolo obdobie studenej vojny, kde v 80. roku bola bojkotovaná olympiáda v Moskve, vieme prečo, kde v tom čase Sovietský zväz v 79. agresívne napadol Afganistan. Tým pádom to bol prvý taký šok pre nás športovcov, kde akým spôsobom môže politika zasahovať do športu. O 4 roky, vieme, že v Amerike to isté, urobil východný blok a určitým spôsobom tiež bojkotoval olympijské hry. Čiže v histórii olympijských hier, alebo respektíve v novodobej histórii sa toto stáva. A šport, bohužiaľ, na to veľmi trpí a zvlášť športovci. Je veľkánskou škodou a tragédiou, že skutočne tí športovci, nehovorím čas športovcom, ono že áno, ale športovci, ktorí dávajú do toho úplne celý svoj život, trénujú, pripravujú sa na významné podujatia a nemôžu štartovať z takéhoto dôvodu, je mi ich úplne ľúto. Áno, vlastne Ukrajina aj hovorila o tom, že vlastne ich športovci, ak porovnávame vlastne danú situáciu, nemajú kde aktuálne športovať na Ukrajine. Mnohí našli teda uplatnenie v iných krajinách, napokon aj na Slovensku sú plavci, ak si dobre pamätám, futbalistky, hokejisti a podobne. Ale vlastne, že nemajú tu možnosť prípravy, napriek tomu sa snažia. Oni stále vlastne hovoria, čo je pochopiteľné, že vojna zmenila nielen ich podmienky, ale vlastne aj životy bežných ľudí, teda, ale aj športovcov. Takže vlastne preto ten postoj taký striktný voči tomuto rozhodnutiu. Určite, veď to sú tragické prípady, ktoré dennodenne ste spomínali, že vyše 200, asi 200, skoro 240 športovcov Ukrajiny položili svoje životy. Dokonca niektorí aj či prezident alebo federácia určitým spôsobom ich oslobodila od toho, aby nastúpili do armády. Je to postoj voči súčasnej situácii, ktorý je úplne je hrdinský, je fantastický. Je mi takisto tejto situácie veľmi ľúto. Nakoniec je to také podujatie, čo sa týka juda, sa stalo v Kieve. V súčasnej situácii sa už judisti Ukrajiny nezúčastnili majstrovstva sveta v judo v Katare. Samozrejme na protest súčasnej vojenskej agresie a v Kieve si zorganizovali svoje vlastné majstrovstvá. To znamená vyslovene v veľmi skromných podmienkach a v tom čase v Kieve boli rôzne tie útočné akcie Ruska. Čiže toto môžeme pokladať za až takú anomáliu v športe, o ktorej sa veľmi ťažko aj rozpráva. Áno, verím. Dostávame sa vlastne, nahrali ste mi k otázke vlastne budúcoročnej olympiády, olympijských hier v Paríži. Asi najdiskutovanejšia téma posledných dní. Čaká sa vlastne, ako sa rozhodne Medzinárodný olympijský výbor, pokiaľ ide o účasť Ruska a Bieloruska. Ukrajinci už vopred avizovali, že ak by boli vlastne povolené účasti Rusku a Bielorusku, teda im športovcom na tomto podujatí, napriek neutralite a napriek tomu, že nebudú teda štartovať pod svojou vlajkou, so svojou hymnou a podobne, Ukrajina sa na olympiáde nezúčastní, bude ju bojkotovať. Prvá otázka, existuje riešenie nejaké v tomto prípade? Vraciam sa stále k tomu istému, ale ide o veľké podujatie. Vy ste spomínali vlastne svoju skúsenosť spred niekoľkých rokov, keď sa na olympiáde, alebo keď športové zväzy a športové krajiny teda ignorovali olympiádu v Moskve a tak ďalej. Existuje nejaké riešenie v tejto situácii? Alebo aké by mohlo byť nejaké riešenie tejto situácie? No, Medzinárodný olympijský výbor si zobral čas na konečné rozhodnutie. To znamená, môže sa to zdať trochu ako taktika, čo asi trošku aj je vzhľadom súčasnej situácii. Začali kvalifikačné procesy v rôznych športoch a ako ich zabezpečiť, ako by mali športovci byť neutrálni, či ukrajinskí a tak ďalej, aké by mali rovnaké podmienky. To je veľmi dôležité nejako nastaviť v tomto období. A okolo tohto bude ešte strašne veľa nejakých vyjadrení protichodných názorov.
je to dôležité, ako sa k tomu postaví Medzinárodný olympijský výbor, ktorý je globálny hráč, závislý trochu aj na príjmoch, aj od medzinárodných sponzorov, medzi ktoré trochu patria aj tie západní sponzori. Musíme povedať, že o týchto ekonomických alebo finančných provízií sú závislé aj mnohé medzinárodné federácie, ktoré ich činnosť je spájená s olympijskými hrami. Čiže je tam množstvo faktorov, ktoré určitým spôsobom ten medzinárodný olympijský výbor ani netlačia, ale určitým spôsobom ovplyvňujú pri tomto rozhodovaní. Preto budú prevládať športové federácie, ktoré sa budú riadiť odporúčaniami Medzinárodného olympijského výboru nad ako hlavným globálnym športovým medzinárodným hráčom. Ja len doplním, že 35 krajín sa už teraz vyjadrilo proti účasti Ruska a Bieloruska na olympijských hrách. Ja mám tu takú jednu otázku, že mne sa už v prípade, a nielen mne, viacerým, už v prípade vlastne pandémie olympijských hier v Tokiu zdalo, že olympijský výbor trošku príliš dlho váhal so svojím rozhodnutím, či teda urobiť olympiádu napriek pandémii alebo nie. A nakoniec prišla kritika aj zo strany športových zväzov a samotných športovcov, ktorí nemajú jednoduché vlastne naplánovať tú svoju formu, načasovať všetky tieto záležitosti. Teraz hovoríme vlastne o vojne. Je vlastne rok do olympiády, ak to môžem takto skrátene povedať. A opäť sa mi zdá, že trošku dlho trvá vlastne medzinárodnému olympijskému výboru povedať konečné stanovisko, že takto bude. Chápem všetky veci, ktoré musí vlastne zvážiť. Na druhej strane, v tejto situácii mi to príde trošku možno také zdlhavé váhanie, ak by som mala byť taká jemnejšia. Ako som už povedal, je to určite aj taktika, ktorá vyplýva z filozofie alebo z daného stavu. Veľmi ťažko sa rozhodnúť tak alebo tak, ale tých faktorov tam je strašne veľa. A ja skôr možno, že ešte z tej športovej vlasti by som sa zmienil aj pre športovcov, ktorí nejakým spôsobom časujú, pripravujú sa na olympiádu. Bolo skrátené olympijské obdobie, olympijské hry boli posunuté, plánujú sa rôzne programy, tréningové kempy, tie kvalifikačné procesy sú tiež tým spôsobom posunuté. Čiže aj z tohto pohľadu by bolo asi zrejme najschodnejšie, najrýchlejšie rozhodnutie MOV, aby sa to rozhodlo, aj aby jednotlivé tie medzinárodné federácie, ktoré potrebujú čím najskôr vedieť, čo majú riešiť, ako majú riešiť, aby sa vedeli zariadiť. Áno, lebo tie kvalifikácie niektoré už začali, len pripomeniem, v ďalších športoch. Čiže je tam potom otázka, čo so športovcom Ruskej a Bieloruskej federácie, teda Ruskej federácie a Bieloruska, ak sa kvalifikuje a teraz mu povieme, že nejdeš. Na záver som si nechala jednu otázku, skúsme si zafilozofovať. Dobre, Medzinárodný olympijský výbor sa rozhodne, že pustí ruských a bieloruských športovcov na olympiádu pod teda tou podmienkou neutrality a teda nepropagovania svojej krajiny bez štátnych symbolov, bez štátnej hymny. Ukrajina sa tým pádom nezúčastní podľa toho vyjadrenia, ktoré zatiaľ platí, alebo nepustí a vlastne zostane to v tom štádiu, lebo musím pripomenúť, že vlastne ruskí športovci od roku 2014, ak si dobre pamätám, vlastne nie sú na olympijských hrách kvôli silnému prepojeniu športu na štát a teda pripomeniem známu veľkú dopingovú kauzu a ďalšie faktory. Čo bude znamenať rozhodnutie áno, alebo čo by mohlo, a čo bude znamenať rozhodnutie nie pre šport ako taký? No, na jednej strane, ako ste spomínali, tá kauza bola vzniknutá po zimných olympijských hrách Soči, kde prepukol dopingový škandál a odtedy sa v podstate od roku 2004 sa ťahá tento problém s ruskými športovcami, čiže to je jedna vec. Druhá vec je, nechcel by som to spájať so súčasnou situáciou, ale už vtedy ruskí športovci boli, alebo odtedy ruskí športovci majú problémy, čo sa týka účasti na olympijských hrách. Verím tomu, že sa nájde nejaké stanovisko, ktoré bude pre športovcov prospešné. I keď si dovolím tvrdiť, že tá politika alebo ten politický tlak, pokiaľ bude vojna, bude strašne silný a trošku mi to teda pripomína tú situáciu, i keď trošku z rozdielného pohľadu
roku 1980-84 jednotlivé štáty. Aj v tom čase sa jednotlivé štáty mali rozhodnúť sami, či sa zúčastnia. Bolo to rozhodnutie možno, že vplyvov silných mocností východných alebo západných. A niektoré štáty sa rozhodli, že sa olympiády zúčastnia. Bývalá Jugoslávia sa rozhodla napríklad, že bude pôjde na olympijské hry do Los Angeles. Čiže je to aj pohľadom jednotlivých tých štátov, federácií, kompromisov, ale v konečnom dôsledku ja by som bol za to, aby ten šport neutrpel. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor Ivanovi Štulajterovi, odborníkovi na športovú diplomáciu. Mali sme veľmi ťažkú tému. Skúšali sme nájsť spolu nejaké riešenie. Myslím si, že ani my, ale ani nazvem to väčší politici a štátnici ho zatiaľ nenašli. Ostáva len veriť, že konflikt, ktorý vypukol na susednej Ukrajine, onedlho skončí a ukrajinskí športovci budú môcť žiť, aj teda obyčajní ľudia budú môcť žiť ten svoj život. Čo to prinesie problém športu, vlastne uvidíme. A to asi vyplynulo z tej našej debaty. Čo prinesie rozhodnutie Medzinárodného olympijského výboru, pokiaľ ide o olympijské hry v Paríži? Uvidíme, ako to ovplyvní, či už v dobrom alebo v zlom, vlastne ten šport aj do ďalšej budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem pekne za pozvanie. Vám ďakujem za pozornosť a opäť sa teším niekedy na stretnutie. Dovidenia.